takedy tak, že ideš po zadnom a už jak padáš a ešte stlačíš spojku. Hej, polámal mi nohu. Dobre to je. A čo, jak sa tešíš na dnešný deň? Veľmi, veľmi. Do kostola nepôjdeš, ale vystrať pôjdeš? Je to pohodovanie deň. A ty jak sa tešíš na dnešný deň? Dúfam, že zo mne spadne momente plaky. Len ťa plaky? Co si máma na to hotorí? Že chodíš tak jak vagabund? No, duruši a potom budú robiť. Defekt, oprava u nás len za 15 € knotom. Lepší jak ty. Murko, nás si to znaje na bicykli pozadím. Ja som nikdy neznal na bicykliu. Pretend, buried all my feelings, find them in a coffin where there's no space for healing or letting you in. Round and round is all we ever go. We can't call this love, but it's all we've ever known. Back and forth. No co si, krovinorec. Kimko štýl 50. Taky tak na pornocastingu na tom gauču černom. Co, dajte vyliať, že to vyjebe, ja už dneška pošlo. Hej? No, že spadnú z mesta, že by si toto že nezabanoval. Tu mám na videu, co rozbiješ, všetko nové kupuješ, všetko. Originál diely, chlope. No víš, ale ešte sa musí na tým naučiť. Nás rozbiješ a bude dobré.
S ním? Ešte s ním z kamarát. Ale tak idem. Zaraz. Slaričku, nie? Tak jak sarna, dopóki idę, nie idę. Takú sarnu nechceš trafiť, jak ja. No to ale... Łowko pić. No co, pán kaskader, jak dneska? Dobre. Dobre? Kač? Dobre. Dal by taký alkohol, ale nemáme. Našíkam si tam. Myšli bez. Ale fakt som decentne spadol, nie som mal chuť to zdvihnúť a ísť ešte raz. Ja ty si mladý rebel. Nie, bo keď spadnem tak, že ma boli riťka, bo sa bojím už. Sadni, ľahni. Co? Som puštil aj plyn. Aha, to ciężko, chłopie. Počuj, to tak się nie, to kiedy nie lapasz, że tak tej ruki lapisz do tej atrimesiu? Môžeš aj tak, Tak, a vecka puścisz do tej, a tak. A musisz ju tak vyničiť, co pláva. Oha. No. Oddychnem kus na ruky a možno. Šlo to celkom ľahko. Normálne gumuješ, trimeš brzdu polný, motorku sebe lehneš. On ju lápi a potom pustí brzdu a už len Ono nie ho lápi, ty pušíš brzdu a 100 ruku ju trimeš, daj si nevyleci, tak ju vyhneš. Ale musíš tak zalámať z riaditka, znáš, že by... A ty ju len trimeš polný a ona sa bude točiť. A nerozumíš ani kokot, nie? A vecky ju narovnáš a trimeš brzdu, ona zdechne. Vytočiť. Daj jej polný, neboj sa. Bo ten moment, jak ju lámeš, tam musí mať Polný kotok. najmenší ten... Prídeš aj mne prilbu radšej. Normálne daj jej polný a jak už ju dáš do toho bodu, že vytočíš volán, vtedy sa prerúd ruku a polož ju. Dobre, dosť teórie. Nejdu žandári. Asi je. Dobre. Jak do druhej? Držíš ľavou rukou, alebo jak? Pravou, nie? Tak trimeš brzdu a už ak ju máš položenú,
Prerúciš do ľavej a trimaš polný a toto dáš head. Ty nebrzdíš, ty len trimaš polný. Daj oddychnúť. Nie, že tak ju trimeš, No. Toto ruku púšť, väčšie gumuješ tak, že zavreš ju. No. Dáš jej polný, púštíš ju, nakloníš ju a rýchlo púštíš a už len trimeš ju. A čím viacej nakloníš, Ty tým lepší to no, ide. tak ju naklon sebe, jo, prijel chuja. Ojnica on! Skadzi. Ja si dal do kešení. To je radosť! Vítaj, A to nemalo tak asi, jak to malo byť, ale... Dobre, len ona s tobou robila co chce týždni. Ale dobre. To väčšinou robia staršie ženy. S mladými chlapcami. Ísť ju prevejť a dolejeme vody. Cieľ. Posledné slova? Ameno. Mama bude v novinách. Ale piču! Ja mám pačku zlamanú. Jak pačku? Še mi hlava točí. Na dvojke alebo aj na trojke to by šlo. Som chcel, že začnem skákať cez motorku. Ja už som neskoro pribehnul. No mám nový trik na večera.